Takže môj vzťah s Vaškom od tej doby, ako bol ohlasený na zápas asi 2 roky dozadu. Myslím si, že z oboch strán to iba ochladlo a už to absolútne nie je žiadne, že nejaké kamarátske. Skôr si myslím, že to nadobúda taký ten spad tej nevraživosti a budeme si tam chcieť určite obidvaja ublížiť. Bude to podľa mňa sekanica. Trošku imitácia takého lahučkého sparingu. Raz, dva. Ducking. Je to viac menej existenčný súboj, lebo Tomáš má 2 poražky po sebe. Ten jeho super ani neviem koľko, ten neviem kedy naposledy vyhral vôbec. Podľa mňa jeho najväčšou slabinou je jeho hlava. Ja si myslím, že on proste jednoducho nie je psychicky na tom dobré, keď on vidí, dajme tomu, že ten super sa nezlakne, že sa ho nebojí, že jednoducho sa mu postaví, tak koľkokrát už na vážení je vidieť, že toho Vaška jednoducho cukne, že ho to zlomí. Keď to bude v postoji, tak to bude v postoji, hej, seknem ho, keď to pôjde na zem, tak na tej zemi viem robiť tvrdý ground and pound, takisto aj ten grappling, aj techniky, myslím si, že čo sa týka nejakých technik z jiu-jitsu, som na tom o mnoho lepšie ako Vašek. Dneska jsem se válel docela dlouho v posteli, protože jsem se vrátil z Polska ve středu, kde jsem dostal fakt jako strašně hrozně těžký nářez. Byl jsem tam 11 dní, vůbec se mi tam nelíbilo, byla tam zima, nejedl jsem. A prosím bych na kafe. Dělej, je to těžký, je to těžký. Pojď! Yes! Jo, jsem dobrý. Já to klukám milé rád, to je to nejradši a nejradši, když prostě odlišněte lidi, co máte rádi, ne? Já mu fandil ve výzvě, já mu fandil, když zápasil vždycky, jakou oplatu jsem za to dostal. Super kámoš, páteř na pravém místě. Kdybych se měl vsadit, tak určitě sadím na Vaška, že to ukončí předčasně, protože vidím na něj, jak je hladovej a že tady jde více než jenom o zápas, takže si myslím, že to určitě půjde po ukončení. My jsme silný gym, ale nemoc chytrý. Furt to dělám, protože to miluju, ale vždycky nebudu dělat, protože to miluju. A když mi lidi občas píšou, nejen když Karel zprává to pěkné, že motivuju a že kvůli mě začali sportovat, že kvůli mě začali dělat toho hubnout, co svík. Ale mě to těší, mě to dělá radost, že někoho můžu motivovat. Neříkám, ať si beru ze mě motivaci z mého života, protože tam není co se motivovat, ale tím, čím vším procházím anebo dělám a to chci, aby lidi motivovalo. Na to jsem přijal pár tetování, přijám takový plnější, jestli někdo nevěděli. To je Songo, mého oblíbeného manga seriálu Dragon Ball Z. Začal jsem to sledovat někde v 10 letech a sleduju to dodnes. A vlastně úkol bylo pozbírat 7 koulí, které vyvolaly draka Shenrona, který splnil přání. Songo se dokázal měnit v různé levely, kde byl silnější, lepší, chytrý moc nebyl, ne? Proto ho mám rád. Pre MMA som sa rozhodla, keď bola vlastne pandémia a v tom tajskom boxe ani v tej jednotke neboli žiadne príležitosti na zapasenie. Ja som len trénovala a nezapasila, tak mi to chýbalo a potom vlastne došla ponuka do Bellatoru, ešte vtedy, keď som MMA nerobila a vlastne mal som 5 týždňov na to sa niečo naučiť, tak som to riskla. To, co nejdále budeš moc vydržet, potom půjdeme na druhou nohu a zase se vrátíme na tuto, hej? Aha, dobrá, okej. Vyhrala som ten zápas na súpisu, ja som vlastne mala byť potrava pre tú druhú superku. Ona ma mala poraziť, alebo takto oni plánovali a povedali mi, že keď si rekord spravím niekde inde, tak majú pre mňa pripravenú dosť dobrú zmluvu, ale to pre mňa nie je aktuálne. Tam boli také špekulácie, že najprv sme mali istú 52, ako normálne mám váhu, čo chodievam, a potom tá superka, keď myslela, že ide som to chcela 48, lebo si myslela, že ju nespravím. Ale tak nejako sa to s veľkým trápením podarilo
A nakoniec som ten zápas vyhrala, ale som si povedala, že už tú 48 nechcem ísť znova, že to bol taký extrém dosť. A vlastne odtedy sa venujem aj tú MMA-ku, ale stále to v takom voľnom čase, že keď mám ten tajský box ako jednotku, tak moc to netrenujem, ale keď mám voľno, tak trénujem, ako napríklad teraz. Teraz už jednoducho pracujem aj s takouto myšlienkou, že keď sa zase niečo náhodou stane, alebo tak, že by Vašek mal stále strach a vymyslí si niečo lepšie, tak jednoducho už berem aj iného supera. Chcem proste mať zápas a hotovo. Nebudem sa 2 roky pripravovať na niekoho, kto si vymýšľa. Fakt poviem to otvorene, jednoducho neverím tomu. Doteraz nemám podloženú ani jedno to jeho zranenie, ani ten zápal očí. Sme nedostali lekárskú správu, ani teraz tento jeho pád zo schodov. Proste nebola tam lekárska správa. Vždy som si ju vypýtal, nikto mi ho neposkytol, takže... V tom veku, za chvíľku mám 36, MMA už zase nejaké prevratné výkony nepodám, hej, že ja neviem, nejaké opasky, tituly alebo niečo. Chcem si jednoducho pozapasiť, kým mi to zdravie dovolí a potom už budem robiť nejakého trénera a rozhodcu. Chcem byť proste v tom kolotočí MMA, jednoducho sa v tom pohybovať stále, baví ma to a chcem sa starať potom, dajme tomu, o chalanov, čo budú mať zápasy. Niekoho dostať, dajme tomu, do nejakej tej vysokej ligy. Hotovo? No. Ako nová. Monika prišla na náš tréning a potom mi napísala. A tak to začalo. Ja som mu napísala preto, lebo som chcela rukavice na zápas, na trénovanie. A on povedal, že keď nebudete vedieť si poradiť, tak máte mu napísať. Potom ma zavolala k sebe domov. Není pravda, to si nevymýšľaj. Veď som prišiel k tebe domov raz, večer. Asi o 3 mesiace na to. Veď ja som ma zavolal domov. A že mám kúpiť aj víno, tak som donesol aj víno. Bertie ma zavolal párkrát do kina. No veď hej, A tak. lebo som nemal s kým ísť, bola slava na 2 lístky. Teraz ty. A už je to 10 rokov. Skoro. Je to, jak to povedať, sprázdnená duša môjho života. Neviem si predstaviť lepšiu partnerku pri sebe, ako je ona. To je zlaté. Teraz ja rozprávam, hej? Je s tým sranda hlavne a hlavne sa o mňa stará, pripravuje ma na tie zápasy a rieši vlastne všetky veci okolo toho, do toho je ešte aj super frajera. Myslím si, že aj to je ten dôvod, prečo sa mi tak darí, vieš, že proste mám tú oporu aj vlastne v podobe rodičov, aj v podobe jeho. Som majsterka sveta v tajskom boxe, aj vlastne profesionálna VMC, majsterka sveta aj v amatérskej organizácii IFMA, aj som majsterka sveta v K1 organizácie VAKO a som trojnásobnou majsterkou Európy, raz v tajskom boxe a 2-krát vlastne v K1 a ešte som raz univerzitnou majsterkou Európy a ešte som bola druhá na svetových hrách v 2017 v K1 a niekoľkonásobná majsterka Slovenska a tak. Svetová jednotka. A som svetová jednotka vlastne v K1 teraz. Aj v tajskom boxe. Tak to sú moje úspechy. V skratke. Akože chcela by som úspešne niekoho ukončiť na páko na nohu. To je akože taký ten krátkodobý cieľ. A taký dlhodobejší určite by som chcela opasok oktagonu.